Je piatok 7. jún, sledujete RTV Stará Pazova správy. Dekrétom srbského prezidenta Aleksandra Vučiča sa poslanec srbskej pokrokovej strany a vojenský komentátor Miroslav Lazánsky stal novým veľvyslancom Srbska v Ruskej federácii. Zvolení boli aj noví veľvyslanci v republikách Togo, Gvinea-Bissau a Mali. Novým veľvyslancom v republike Togo je Djuka Likar a novým veľvyslancom v Gvinei-Bissau a republike Mali je Aleksandar Jankovič, ktorý svoju funkciu vykonávať bude z Alžírska. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová dnes rokovala s veľvyslancom Veľkej Británie v Srbsku Denisom Kifom, ktorý okrem iného povedal, že Srbsko dosiahlo pokrok v rámci reforiem krajiny, čo mu aj osobne svedčil v uplynulých rokoch. Kif, ktorému mandát v Srbsku čoskoro vyprší, dodal, že naša krajina má správny smer na európskej ceste a bez ohľadu na veľké výzvy dosahujeme progres, uvádza sa v správe z vlády Srbska. Britský veľvyslanec spresnil, že dobré výsledky boli dosiahnuté v rámci zlepšenia investičnej klímy a pracovného ovzdušia a zdôraznil, že je nevyhnutné pokračovať v reformách, ktoré stabilizujú právny štát a zefektívnia boj proti korupcii. Vo svete sme si dnes poprvýkrát pripomenuli Deň bezpečnosti potravín a pri tej príležitosti v našej krajine Ministerstvo poľnohospodárstva a USAID zorganizovali konferenciu, na ktorej sa hovorilo o zdokonaľovaní systémov na kontrolu bezpečnosti potravín. Súčasná rýchla výmena tovaru umožňuje zabezpečiť potraviny zo všetkých strán sveta, ktoré sa dostávajú aj na náš trh. Účastníci dnešného zhromaždenia podčiarkli, že v takých podmienkach je nevyhnutná spolupráca výrobcov a patričných orgánov, ktoré kontrolujú bezpečnosť potravín. Cieľom Svetového dňa bezpečnosti potravín je zvýšenie povedomia verejnosti o tejto téme a realizovanie akcií na zvýšenie bezpečnosti potravín na globálnej úrovni. Minister práce a zamestnávania Zoran Djordjevič dnes navštívil Starú Pazovu, kde ho privítali predseda našej obce Djordje Radinovič a riaditeľka Centra sociálnej práce Rada Žugičová. Po krátkom stretnutí s predstaviteľmi lokálnej samosprávy navštívili aj spolok afirmácie invalidov Fenix, kde sa Djordjevič oboznámil s prácou tejto organizácie. Staropazovskí osmaci mali včera večer svoj veľký deň. V divadelnej sále sa o 18. hodine začal ich program pri príležitosti ukončenia školskej dochádzky. Všetci v slávnostnom oblečení, dobrej nálade a plný emócií, taký bol štvrtkový podvečer v divadelnej sále v Starej Pazove, kde sa žiaci u 8 ročníkov lúčili s učiteľmi a životom za lavicami základnej školy hrdinu Janka Čmelíka. 8 rokov, počas ktorých si osvojili nielen základné školské vedomosti, ale aj iné hodnoty, akými sú úcta, zodpovednosť či sebapoznanie. Najradšej sa budem spomenúť na kamarátov a bolo niekedy ťažko a bolo veľmi pekných chvíľov. Najradšej si budem spomínať našich profesorov, lebo bez ich toho tu vôbec by nebolo možné. Za dosiahnutý prospech a mimoriadne úspechy bol za žiaka generácie vyhlásený Andrej Simendič. Na tento slávnostný moment bude spomínať ešte dlho. Tak počas týchto 8 rokov bol som na veľmi mnoho závodení, kde tu najviac bolo recitovania. Recitovaním sa zaoberám ešte od druhej triedy a ide mi to dobre. A taktiež, a popri recitovania, tu sú aj závodenia z ekológie, zo slovenčiny, ešte aj mnoho iných závodení. Diplomy Vuka Karadžiča za výborný prospech počas celej 8-ročnej dochádzky získalo 7 žiakov. Triedni učitelia môžu byť teda spokojní a hrdí nielen na tých najúspešnejších, ale všeobecne aj na celú generáciu, ktorú sa snažili čo najlepšie vzdelávať a vychovávať. Generácia je taká dynamická, boli aktívni a môžem povedať, že sa s nimi veľmi pekne spolupracovalo. Žiaci na javisku predviedli krásny, pestrý program, v ktorom spievali, tancovali, recitovali či hrali na hudobných nástrojoch. Po slávnostnom rozlúčkovom večierku sa z výšin emócií budú musieť vrátiť do reality, čakajú ich ešte záverečné a aj prijímacie skúšky, no ako sme videli, pre ďalší život, do ktorého im želáme veľa šťastia, majú kvalitné základy a sú dobre pripravení.
Starej Pazove sa dnes o 12. hodine slávnostne otvoril už 26. ročník festivalu 3x D. Ide o súťažnú prehliadku detskej divadelnej tvorby a tento raz sa na javisku predvedie 10 súťažných predstavení a 3 hosťujúce. Festival otvorila predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a obecenstvu sa prihovoril aj predseda obecného zhromaždenia Goran Jovič. Komisiu tvoria Miroslav Benka, Lídia Gedeľovská a Milinka Chrťanová a predstavenia bude hodnotiť aj detská porota. Víťazi v kategóriách jednotlivcov získajú okrem iného aj pobyt v Bratislave v decembri na vianočných trhoch a víťazný súbor pocestuje na festival na Slovensko. Dnes mali diváci možnosť vidieť predstavenia z Boľoviec, Pivnice, Erdevíku, Bingule a tiež jedno nesúťažné predstavenie zo Starej Pazovy. Zajtra sú od 10. hodine na programe žiaci zo Starej Pazovy, Bieleho Blata, Selenče a Lalite. Počasie už napovedá, že sa onedlho začnú letné prázdniny. Predpoveď je rovnaká aj na sobotu, aj na nedeľu. Slnečno, sucho a teplo. Najnižšie denné teploty 21 stupňov a najvyššie až 32. Mierny vietor z juhozápadu. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.